Takže čaute ľudia, vítam vás pri tejto hre, volá sa Spider. Som tu aj s hosťom. Chovateľkom, čaute. A v tejto hre Spider ide o to, že vlastne jeden sa zlosuje hráč za pavúka a ten naháňa ostatných a my musíme ujsť z takého pozemku, kde nás ten pavúk naháňa. Ľudia, my sme tu. Zatiaľ sme tu traja, tí, čo budú hrať. Ľudia sme za stolom a tu sa bude vyberať, kde bude pavúk. Dúfam, že to nebudem ja, mohla by to byť nejaká typkyňa, vyzerá dosť blbo. A som to ja. Je to Michal. Dobre, takže ja som pavúk, ja som v takejto miestnosti. Ja sa vám ozvem, keď pôjdem hrať. Ľudia, takže ja už som tu a môj cieľ je ich zabiť a ich cieľ je ísť preč z tejto chaty. Ja pôjdem asi nejak takto tajne sem. Nemôžem to hovoriť, lebo by to Erik zistil. Tu takto pôjdem. Poď sem. Nie do začiatku. Pozor! Ináč ja mám aj pavučiny, ktoré keď nekam dám, tak sa do nich chytíš a tak ja ich dám sem, bo keď budeš chcieť výjsť, tak proste sa do nich chytíš a ja ťa môžem zabiť. Dám to sem takto. Vlastne dá to taký malý náskok. Je tu veľa ľudí, ale tak nevedia výjsť, lebo som tu ja a sú tu tie pavučiny. Mohol by sa niekto chytiť? Poď sem. A je po nej. No a aby tu bola nejaká výhoda aj pre tých, čo... Nie! A už mňa niekto zasprieval. Alebo aby tu bola výhoda aj pre tých, čo sú vlastne v úvodzovkách obeťmi, tak je tu aj taký sprej, ktorý sa dá získať, keď otvoríme taký trezor oranžovým kľúčom a môžeme s tým na 20 sekúnd pušťať pavúka. Či môžeme my získať náskok, alebo To sa sú od neho haky. oslobodiť. Nevadí, ja tu budem kempiť. No my sa snažíme vlastne hráči otvoriť taký, ako keby takú bránu, ktorá nás Túto bránu? do tejto chaty. Akože na to, že máme, tak to ja ani neviem, že čo teraz hľadáme, a už viem, čo hľadáme. A Miško ani o ničom nevie. Ja si dám takto pavučiny. Typečka je mŕtva. Tak. Ne. A teraz idem po Erikovi. Erik má fialový kľúč, ktorý otvára túto bránu, ale oni nezapli domček. Takže ja tu asi budem kempovať. A on neprejde. On minul ten sprej. Tu bol nejaký Felipe a on ten sprej vyplitval. Ľudia. A teraz bude po Erikovi. Ne. Ešte tak už tohto definitívne pomôžem. chlapca zabiť a vyhral som. A je v pasci. Dobre. Ináč, No ty si v pasti. sem ja nemôžem ísť, ja tam vylezem, lebo to je také. A Lebo vlastne hráč sa do toho môže schovať a pavúk tam má rebrík, po ktorom môžeš pohať. ľudia sa sem väčšinou schovávajú pred pavúkom. Ale väčšinou to ani nezvyknú vyhrať potom. Mám ho skúsiť nabejtiť. Sprej. Ale on ho použil. A už to tu je. No tak vyhráme my hráči asi. No my. Nice. No a teraz by sa mi mohlo podariť byť sa stavúkom ja, aby Michal sa vedel natočiť, ako je čo pišť.
Ľudia, my ideme na druhú hru a sme tu za stolom. Dúfam, že bude teraz Pavúk nekto iný. No, ideálne. Takže... Možno, že to budem aj ja s najväčšou pravdepodobnosťou. Tak asi. A je to chlapec. Ľudia, takže sme tu a ideme hľadať hociaké veci. Ber červený kľúč. Ja už som našiel červený kľúč. Ja sa idem pozrieť sem. Nič není ani na stolíku. Ja som Baterka. našiel modrý kľúč, ktorým vlastne otvorím takú miestnosť, ktorý býva C4, čo je vlastne bomba. Má niekto zelený kľúč. A Ja vyšiel mám Pavúk. zelený kľúč. Tak otvor dvere. Otvorím ten domček, ja mám batériu. To je super. Ľudia, takže teraz sme Dobre. otvorili tento domček a máme tam žltý kľúč. Ktorý je od... ľudia, nezabudnite dať na Mišov kanál like a odber. Pozor, pavúk. Pavúk, pozor. Pavúci môžu mať aj hen také skiny, ale ja nemám, neviem prečo. Moja taktika je zatvárať za sebou vždy dvere, aby pavúk sa za mnou nedostal. Neviem, či to je účinné, ale asi ne, ale... Tu Možno, niečo. neviem, či sa to Je niečo hore. Nie, on to tu zablokoval. Ľudia, ja som tu. A Erik sa chytil do pasce. Ale musel som, ináč by sa aj tak akože... Pozor! A Erik bol teraz mŕtvy. Chcel som uvoľniť, no. Takže je to bez Erika. Máme tu dynamit. No, ten tam asi zostal po mojej smrti. Ľudia, chytil som sa do Dúfam, že ten pavúk po pavučiny. tebe... Dobre. Super. Branch by mal byť na druhom poschodí, tam, kde otváraš, tuším, modrým kľúčom. Super, on sem dal pavučiny. Ľudia, ne. Treba sa do nich chytať a on ich potom vyplýtva. Ale vidí ma. Prosím. Super, pekne, tesne, ale pekne. Ľudia, pavúk, vypadá to tak, že ide asi po mne. Idem tu nájsť wrench, jak Erik hovoril, že je hore. Nejde po tebe. Je tu crowbar a modrý kľúč, to nám je na nič. Typka má branch, tá Majra a Igor. Aj. Aspoň to tu pouvoľňuj. On tam pri nej kempy. Tie tu na nič hodné pavučiny ani nemusí zničiť. Tam je žltý kľúč. Je po mne, nejde. No, keby ti dá Frenchenta, potom sa nevieme pohnúť. No potrebujeme wrench. Aj, to bola To si chyba. nemal robiť. No tak nič. Takže ľudia, toto bol koniec videjka, ja som skapal, nevyhral som. Ale ako Spider som vyhral, takže to je dobré. My sa s vami učíme, dajte odber a like a čaute.